No. Nedá sa ti to nejako približiť, že by som si približil na toto pánky? Nie. Môžete zatrkať svoj displej, je to tvoj telefon teraz? Vzdialenica, aby to bolo vidieť všetko. Tu mám myšľa, ale neviem robiť S3. Chodí bôvodne. To si povedal, že má kúže. A tento chodí by sa čo vyrobiť. Chodí, čo robíš? Když tu tak ľudia vlastne zvykle dostriať, máme to do chému. To bude kopec prachov stáť, ten chémus. No ale tie boty sú dobré, to ešte raz musí ísť. Tie boty ako to stop, stoj. Tak, profil, predok. Krásne, nart. No čakaj, patu sme ešte neukázali, patu. Vynikajúco. Je to jak lyžiarske viazanie. Je to vynikajúce. Pán Klavík, ja som to jo? A ešte raz, náš perfektný bombový vozík. Zároveň taký ešte to nehovorí, ty kúrovne špájú za šastý. Je nejaká polku boli brvať? No, ale pomáš, že ich nechci, aby bol. Toto právo pretika. Bude to byť nebude? Jaké veľké miesto máš na karte, Bráňo? Že aké veľké miesto máš na karte? No, stále točím. A tak. Ja, tak to pohode. A behaš s tým jak s drevakami. Tak toto bola iná kultúrna súka toto. Tam to už robí. A? Ty poďte na nabíjačku. OK.